Ahoj. Vítaj u nás, Ďakujem. Nech sa páči, čím ti pomôžem. Ja by som chcela tlmič. Poradíš mi? Samozrejme. Mám jednoranovú guľovnicu Bergara, BA13, kalibry 308. Dobre, s týmto určite budeme vedieť pomôcť. Závid na ústi máme, čiže by som ti doporučil. Máme viacero tlmičov. Jedným je tlmič od značky BNT, je to švajčiarska výroba. Ďalším fínska výroba od značky Yaki. Po prípade nemeckej výroby tlmič od Merklu. To bolo všetko. Vysvetlím ti plusy a mínusy každého jedného z tlmičov. Montujú sa čiže závitom, klasikou. Odmontuješ si túto štandardnú krytku, ktorá je tu. 2 hours later. Keď sa bude montovať tlmič, je dôležité, aby sedel závit čo najlepšie. Každý výrobca robí závity naozaj presne, čiže vzniká tam dosť malá vôľa, ale lepšie si to ešte vyskúšať, aby tá vôľa bola naozaj čo najmenšia. Tlmič od firmy BNT je vlastne celoprechodový. Od Yaki máme tlmič overbarrel, čiže prechádza na hlaveň, čiže keď ho namontujeme, trčí ti menšia časť. Tuto prechádza celú dĺžku 24 cm, tu prechádza guľa len cez 13 cm a toto je toto isté, tu prechádza guľa cez 14 cm tlmiča. Čiže demonštrujem, za mňa by bol najvhodnejší asi tento Yaki. Keď ho nasadíš, namontuješ, tá zbraň bude stále kompaktná, nebude dlho prečnievať, je naozaj krátka, obratná na posede, čiže môžeš s ním bez problémov strieľať. Vyhovolo byť niečo takéto? Myslím, že áno. Určite si nechám poradiť. Dobre, super. To by sme mali. Tlmiču ešte samozrejme treba naviac zobrať nejaké príslušenstvo. Ja by som doporučil ochranný návlek, ktorý je to od našej firmy Tetrao, ktorý slúži aj ako amortizátor, aby sa ti nepoškodzoval. Jednoducho to len navlečie. A ďalej slúži aj ako zvýši ešte ochranu vlastne decibelov, ktoré zoberie naviac. Ide o plus nejaké 1,5 až 2 decibely zoberie navyše. Plus naviac máme ochranu, ktorá vlastne odvádza teplo. Aby sa nestalo to, že pri prehriati alebo strelíš viacera za sebou a stane sa miráž, uvidíš takéto rozvodnenie puškohľade, tak toto rozstyluje a uvidí stále krásny jasný obraz. Dobre, môže byť aj to. A nejaká starostlivosť? Jasné, to by som ti doporučil. Sú také čistiace emúzie, čistenie funguje naozaj jednoducho. Funguje to len pomocou zátky, jednoducho to na inom tlmiči. Vyberieš tlmič, vložíš zátku gumovú do jednej časti, do druhej časti sa naleje táto čistiaca emúzia. Podľa stupňa znečistenia necháme istú hodinu pôsobiť. Každý má vlastne svoje pracovné hodiny. Tak to len naleješ a po dobe, ktoré je tlmič vyčistený, sa ten roztok vyleje a prepláchne sa čistou vodou. Nemusí sa báť, každý ten jeden tlmič väčšinou už je robený teda z duralu alebo nejakých antikorových častí, čiže určite nezrdzavie. Ale starostlivosť je naozaj veľmi dôležitá. Môže teda byť aj toto? Dobre, super. Volíme asi túto lepšiu cestu, že? Takže nech sa páči, poďme to dočítavať. Ďakujem pekne. Nič zač. V ďalšej časti si poviem viacej o tlmičoch, aké majú konštrukcie, systémy upínania a podobne. Sledujte nás, dávajte lajky a odbery.